Dobre, klapka beží. Takže vítajte, milí followeri, včera sme vám slúbili exkluzívny rozhovor a dneska tu máme výnimočného hostia, Janka. Tak ja mám začať prvý, chlapci, ja som prišiel vás natáčať. Ale my sme si to len takto vycáme. No dobre, tak Viktor, tak otázka na teba, keď si už tú kameru vyťahol, hej. Povedz krátkosti, odkiaľ si, čo robíš a prečo si na ceste SMPčke? No, tak ja pochádzam z obce Jasovaté pri Nových Zámkoch a bývam teraz aktuálne v Nových Zámkoch už 5 rokov. Pracujem na železnici ako rušňovodič, strojvedovci. No a na cestu hrdinov SMP som sa vybral, že ma baví turistikovať a mám rád takéto šialené výzvy a túto cestu SMP už mám asi tak dlhšie v hlave a nejako ma pohltila, takže ma to tak baví sledovať a chcel som si to niekedy vyskúšať. A ktorý deň si štartoval? 18. mája sme štartovali túto s kamarátom Stankom a... Tu je Stanko. To je Stano. Stano. Toho vyspovedáme za chvíľu. Áno. Ale ja som nie taký zhovorčivý, tak... Tak tu budem dávať viac otázok. No. Takže Dobre. tak, ale chcel som aj skúsiť, čo je tak vo mne. No a toto bola taká hodná výzva. To cesta hrdinov SMP a je to... Čo sa ti na nej páči? No, príroda, tí ľudia, ako postretávame všelijakých ľudí a dobrých. A čo sa ti na nej nepáči? Tie Alebo také momenty, ktoré... kilometre. Ale nie. Tak, čo ja viem, je to tá trošku aj bolesť, ale potom viacej je tých pozitívnejších vecí, čo nám to dá, ako tých negatívnych, si myslím. Takže tak, no. Dobre, díkes. Ešte Tak teraz- máme nejakú otázočku? Možno, že nás napadne. Ideme tu na Stana. Idem si tam... Stano, môže sa pred kamery postaviť lepšie, dobre. Takže to je Viktorov parťák, podľa toho, čo ja viem. Pozdravíš followerov. Sú to, pozdrav sa. Čaute. Áno, hej. No, ty začať. Volám sa Stanislav Krasňan, pochádzam z Jasovej, bývam na Kolde, čo je asi o 3 km ďalej. Pracujem ako výťahár už 13 rokov. Na cestu SMP ma nahovoril v podstate Viktor, alebo mi to teda predstavil. To bolo tiež také zaujímavé, keď mi to povedal, nevedel som, čo to je. Vysmial som ho, že či mu môžem zahrešiť, že či mu náhodou nejebe, že takéto niečo. Prišiel som domov, hneď som začal internetovať na YouTube, všetko, ideme. Tak sa mi to zalúbilo a Štartovali ste spolu, hej? štartovali sme spolu, hej, a aj to dokončíme spolu, dúfam. Tak to je super. No, prišiel som aj s tou myšlienkou, že nie vyskúšať, ale prejsť. Lebo veľa ľudí si povie, že uvidíme, pokiaľ prídem. Ja som išiel od začiatku s tým, že idem prejsť a hotovo, skončím na Devíne, či keď pôjdem aj na Kramáre, ale skončím. A to je ktorý tvoj deň teraz na ceste SMP? 14. 14. deň. A čo zatiaľ na tých 14 dňoch by si povedal, že bolo také najhoršie? Začneme tým najhorším. Dnes kozí chrbát. Kozí chrbát. Ale nie, ale čo mi vadilo vo Volovsky, už si asi telo zvyklo na to menej potravy, ale dosť som tam trpel, ten posledný deň bol katastrofálny, mal som tam toho málo, myslím si. Čiže došli zásoby potravy, hej? To som taký nervózny a malátny, keď nemám jedlo, takže to bol taký... A také veci, ktoré ťa nadchli na tej ceste, alebo Asi ktoré... tá príroda, ten východ bol pekný, síce tam bolo veľa asfaltu, ale šlapalo sa tam dobre. Mhm. A tešil som sa hrozne, preto je dneska cválame včera ako kvoň, lebo na tieto Tatry som sa hrozne tešil. Už som to dlho chcel prejsť tú hrebeňovku a konečne za vami, no. A taká najkrajšia etapa, alebo taký, ktorú by si ešte rád zopakoval, alebo viaceré možno. Túto hrebeňovku, ale asi od Čertovici, lebo tam to bolo troška nezaživné medzi Telgard, od Andrejcovej po Čertovicu. Tam, keď sme mali ten dážď, hej, No, taký, hej. a to veľa ľudí tvrdí, že to je také slabšie. Dobre. Chalani, tak ja vám takto z tohto uhla pohľadu aj dopredu držím palce, aby ste došli. Podobne. No a možno, že sa ešte teraz stretneme na tých etapách, lebo ja som s nimi len do 2.6. Takže toľko zatiaľ. Ešte by sme mohli spolu naplánovať rudnú magistrálu. To by sme mohli. Nemám na to parťákov. Na to by som sa možno že Mám dal. taký pocit, že som ich spoznal. Hej, tak som za z tohto uhla pohľadu. Dobre. Tak díky za váš teda komentár. Tak Majo, ahoj. Robíme teraz takú živú liveku
vlastne našej partie a my sa ťa chceme spýtať teda, že, alebo keby si nám povedal trošku do tej kamery, že odkiaľ si, čo robíš v krátkosti a že čo bolo tvojím, prečo sa rozhodol na túto SMPčku, alebo ako to bolo s tou SMPčkou? No, dobre, tak čo som Majo, a som z Novozámockého okresu. Som živnostník, takže som otrokom svojho času, čiže preto som si vedel nájsť aj toľko voľného času na takúto zaujímavú puť a cestu. A prečo som sa rozhodol? No v podstate pred 2 rokmi ma oslovil bratranec, že to chce ísť. A je to človek, ktorý je pre mňa takým mentorom v podstate, v ktorom mám takého mentora. A keď mi on povedal, že ide na SMPčku, hovorím, Paolo, idem s tebou. Keby ma oslovil možno, že 99% ľudí, na ktorých poznám, tak poviem, že nie, neidem. Ale s ním hovorím, že dobre, idem. Tak v Lani som išiel s ním, skúsil som, ale v Lani to dopadlo tak, jak to dopadlo. Vlastne som skončil za 1,5 dňa po 60 km s vybaveným kolenom. Ale to mi stačilo na to, aby som vedel, že chcem ísť znova. Počkaj, ako s vybaveným kolenom, že nemohol si kráčať ďalej? Nemohol som kráčať ďalej, proste odpálené, ja som nevedel zohnúť nohu, no, to sa nedalo, do auta som si sadal tak, že s vystretou nohou a to bolo, týždeň som to rozchádzal, aby som vôbec normálne vedel nejako existovať, takže bolo to dosť ťažké. Ale potom tento rok vlastne som začal viac trénovať, začal som behávať v zime, začal som viac chodiť na ťažko s batohom na prespávačky do kadejakých. No nie takýchto útulní, ako je tu kde sme teraz, ale to boli vyslovene rôzne búdy a podobne. A v zime a s ťažkým batohom a podobne. A to som sa rozhodol, vlastne ten minuloročný pokus krátky mi vo mne dal také presvedčenie, že chcem ísť znova a že pôjdem aj sám. A v podstate, keď to tak vezmem, tak 90% času aj kráčam sám a s vami sa stretávam asi len takže na obed alebo večer. Čo ste si určite všimli, že radšej idem sám. A tak nejak sa vnáram do seba a hľadám tie veci v sebe. A táto cesta dáva odpovede. Zatiaľ ich nie je až tak veľa, ale som už v polovici, už ich prišlo dosť. A je to také niečo, pre mňa to má takú symboliku s tým, ako môj obľúbený futbalový klub má hymnu, že nikdy nebudeš kráčať sám. Keď kráčaš s nádejou v svojom srdci a presne toto. Tým sa ja riadím už veľmi, veľmi dlhé roky a táto cesta mi to len utužuje vo mne, že to je naozaj pravda. Lebo či ideš sám, ale keď veríš tomu, čo robíš, tak nikdy nie si sám v podstate. Takže asi takto nejako. Super, a čo sa ti páči na tej ceste a čo sa ti nepáči? Všetko a všetko. Môžem takto. Čo by si vylepšil na tej ceste napríklad? Nedá sa tu nič vylepšiť, podľa mňa je to dokonalé. Aj napriek tej bolesti, aj napriek tomu všetkému utrpeniu, čo tu človek má, aj tým otlakom, aj tomu, že som spálený jak rajčina po dnešku. Aj tie búrky, aj tie krúpy, aj všetko k tomu patrí. A myslím si, že tu sa není tu čo vylepšovať. Podľa mňa to takto to má byť. Tak ako to je, tak to má byť. A treba sa z toho ponaučiť, čo nám to dá. Nejaké také najväčšie zážitky alebo najväčšie topky pre teba? Dnešok. Dnes som stretol takých svojich 3 osobných anielov na ceste, takže jednoznačne. Dnešok je najkrajší deň na SMPčke. Z hľadiska ľudí alebo z hľadiska prírody? Z hľadiska ľudí. Z hľadiska ľudí a... Môžeš ja menovať tých anielov? Hej, rodičia a jedna veľmi dobrá kamoška, ktorú som stretol pod Prašivou vlastne. Som nečakal, že ani príde a je tu, bola super, tu. Máš super rodičov, lebo ty nám doniesie vlastne aj ráňajky v podstate. Áno, takže to ďakujeme aj touto cestou ešte, že tí ma tiež prišli podporiť. A boli nadšení, že ma videli, samozrejme aj ja ešte viac, že som... No a čo sa stane, keď skončíš tú SMPčku? Rozmýšľaš, či ďalej ešte nejaké treky, alebo... Jasné, pôjdem naspäť. Naspäť, chceš si to zopakovať z druhej strany? No. Nad tým som uvažoval už... Nie dnes, nie hneď samozrejme, keď prídem, ale už na východe, keď som kráčal východom, ktorý je pre mňa ďaleko krajší než západ Slovenska, čo sa ľudí týka, čo sa ľudskosti týka, tak už vtedy som vedel, že to chcem ísť naopak, že proste chcem ísť z toho uponáhlaného západu, na ktorom žijeme vlastne, do toho kľudnejšieho, pokornejšieho východu, kde sú ľudia ďaleko ľudskejší. Chcem si to ísť skúsiť naopak a tešiť sa, nie domov, ale tam do toho pokoja. Tak to nejak to ja. Aspoň zatiaľ tak na mňa plýva tá cesta za tú polovicu, čo som prešiel.
Tak ja ti osobne držím palce a myslím, že aj chalani. A vlastne to, čo si povedal, že teda kráčaš sám, tak ty máš také tempo, že niekedy ťažko ťa dobehnú. Ty ráno vyštartuješ a my ťa vidíme vždycky v cieli, takže aby si aj ten cieľ, možno, že ten ďalší, tú SMPčku, alebo teda iné túry, aby ti dopadli dobre a aby si sa tešil z toho života. Takže díky za rozhovor. Ďakujem aj ja. Tak, máme tu ešte ďalšieho parťáka. Akože... Hej. Pozrite si bližšie. Tak sa nám trošku predstav a že prečo si vlastne sa rozhodol na takúto cestu ísť a ďalšie otázky dostaneš potom. Tak. Aha, prečo som sa rozhodol? Pred 2 rokmi som absolvoval Korunu Turca a šiel som 7 dní cez našu krásnu prírodu a vtedy ma to fascinovalo a povedal som si, že musím vyskúšať aj niečo iné a odtedy som mal samozrejme v hlave SMPčku, takže pred rokom, zase keď sme robili Korunu Oravy, tak padlo rozhodnutie, že SMPčka musí byť, aj keby som mali sám, lebo kamaráti nechceli kvôli betónu na východe. A keďže som sa rozhodol, že ju pôjdem, tak som sa rozhodol aj, že dám tomu nejaký vyšší zmysel a skúsim pomôcť nejakým ľuďom, ktorí to potrebujú a rozhodol som sa podporiť svojou cestou matky samoživiteľke, ktoré chcú poslať svojich tínedžerov do tábora. Mám na to, ktorý organizujeme a môžeme im nejakou finančnou čiastkou pomôcť vlastne na tie náklady, na ten tábor a tí tínedžeri môžu absolvovať tábor, ktorý im v konečnom dôsledku môže zmeniť aj život. A ty si taký plánovač, čo som si ja všimol, že odkedy si začal tú cestu plánovať, koľko ti to trvalo nejako vytvorenie toho plánu, alebo tým, či si sa zaoberal, čo si treba kúpiť, ako cestu a... Ako to si myslím, že sa dá rátať fakt, že na hodiny, dlhé hodiny. Nad itinerárom som sedel určite 10-12 hodín a čítal som si nejaké články, ako to ľudia prešli predtým a čo by bolo optimálne. Aj tak, keď si to človek naplánuje, tak nedokáže naplánovať všetko, čiže musí flexibilne reagovať počas toho plánu, počas tej cesty a možno niektoré veci zmeniť, lebo príde počasie, príde únava, prídu možno iné faktory, ktoré to ovplyvňa a dosť času som strávil aj nejakým výberom výbavy, tým, že ja som veľmi nerozhodný človek, tak mi veľmi veľa trvalo nájsť si nejaké recenzie na vhodné oblečenie, na vhodné iné veci, ktoré potrebujeme k ceste, takže na tom som tiež strávil možno, že aj desiatky hodín. Čo sa ti na tej ceste páči a čo sa ti nepáči? Sú nejaké momenty, aj také, aj negatívne, aj pozitívne? Čo sa mi na tom najviac páči je, že jednak človek musí prekonávať svoje vlastné limity veľakrát a musí sa jednoducho nastaviť, že tú etapu dojde, dokončí aj napriek otlakom, bolestiam nôh a iným záležitostiam. Čo sa mi páči je, že človek na SMPčke nikdy není sám, čo som najprv nechápal, keď som videl iné videá a filmy z SMPčky. Ale teraz som to pochopil, že zrazu stretneš ľudí, ktorí sú rovnako nastavení a skamarátiš sa s nimi a ideš s nimi nejaký určitý úsek cesty a je to úplne fantastické. Takže spoznáš nových ľudí a zažiješ s nimi kopu nových zážitkov. A ja nevidím žiadne negatívum momentálne vidím, že tá cesta mi prináša ešte viac, jak som predpokladal. No asi 13. deň vlastne na ceste, ak teda dobre hovorím, máš ho za sebou, 13. etapu a keby si z tých etáp nejako chcel vybrať nejaké 2-3 top, ktoré by si ešte rád zopakoval, alebo ktorí pre teba boli čo najlepšie, ktorú by si povedal, aký úsek? Nemám top etapu, pretože každá tá etapa bola niečím zaujímavá a každá tá etapa si niesla možno v sebe nejakú výzvu, aj keď človek musí na tom betóne šlapať na východe, aj keď človek musí šlapať niekde v daždi, aj keď človek šlape v snehu, ako sme šlapali tento rok, tak sú to vždycky nejakým spôsobom výzvy a každý ten kút Slovenska je krásny. Bol som na miestach, kde som v živote nebol, na východe Slovenska, vo Volovských vrchoch, konec koncov aj v Nízkych Tatrách a každá tá etapa je niečím špecifická, niečím krásna, niečím iná, takže asi si nebudem robiť nejakú hitparádu, že ktorá je najkrajšia, ktorá nie, ale možno tak z hľadiska počasia a výhľadov určite tie Nízke Tatry sú majestátne a majú to svoje čaro
ale takisto divočina vo Volovských vrchoch je úžasná a betón na východe takisto. A kedy si najviac musel prekonávať svoje limity? Bol to nejaký taký úsek, alebo nejaké obdobie, alebo nejaký deň? Určite áno, bol to tretí deň, kedy sme došli do Terne, spali sme v kultúrnom dome, mali sme za sebou asi okolo 40 km si myslím, veľa po asfalte a viem, že tretí deň sa hovorí, že je taký krízový, takže som nevedel, či ozaj to je pravda alebo nie, ale bola v mojom prípade, mal som večer zimnicu, osprchoval som sa, klepal som sa do spacáku v paperke, dal som si paralén a rozmýšľal som nad tým, že či to má zmysel ísť ďalej, samozrejme iba chvíľku. A ďalšiu krízu som mal, keď sme šli 4 hodiny v daždi na východe smerom do Košíc a zastali sme na chvíľku. Potreboval som sa vyzuť v altánku, potreboval som sa trošičku si oddychnúť, a bola mi taká zima a bol som tak zničený z toho 4-hodinového šlapania v daždi, že som mal tiež chuť ísť najradšej domov, ale to sú také veľmi rýchle preblesky, kedy si potom povieš, že to je hovadina, veď ja som tu úplne z iných dôvodov a ja chcem pokračovať a chcem to dokončiť. Dobre, a ešte posledný dotaz z mojej strany na teba, lebo zo začiatku si nám nepovedal, že čo robíš a ešte ako sa voláš. My ťa síce všetci poznáme, ale možno tí diváci ťa poznať nebudú. Tak ešte to ťa poprosím. Volám sa Michal Barán a primárne vediem akadémiu Mám na to, ktorá organizuje tábor pre tínedžerov vo veku 12 až 18 rokov a mám taký celoročný vzdelávací program osobnostného rozvoja pre tínedžerov. To je všetko. Díky. Tak Michal, my ti želáme, aby teda cestu si šťastne dokončil, za všetkých chalanov si myslím, že to môžem povedať a že ako si ťa veľmi vážime, čo sa týka aj organizačne. Takže bolo nám čest, alebo ešte nám aj bude čest s tebou ešte to dotiahnuť nejako do konca. Takže nech sa ti darí. Ďakujeme za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne, ja som rád, že som vás všetkých spoznal. Aj teba, Janko, super parťák. Díky. Áno, je to Peťo Sikora, ktorý sa k nám pridal. Peťo, čo ťa tak motivovalo pridať sa vlastne k tejto partii a čo aj k Michalovi Baránovi? Vieš čo, poviem, bolo v tom také, že asi také dve veci. Jedna vec je to, že som taký, že biznismen, ktorý má strašne akože ako som to povedal, že pestrý život, čo sa týka práce, ale čo sa týka súkromia, tak je to toho času trošku menej. No a hľadal som teda nejakých priateľov, ktorí by teda nejakým spôsobom tú turistiku mali v láske a teda aj realizovali. No a môj syn a Michalova dcéra sú priatelia a fungujú a vlastne prostredníctvom toho som sa dozvedel o tejto akcii. Ale podstatné bolo to, že to má teda aj za sebou nejakú takú dobrú myšlienku. To znamená, že prostredníctvom toho, že Michal ide, tak ľudia ho sledujú na sociálnych sieťach a snaží sa vyzbierať nejaké peniaze pre tie decka. Takže keď som to zbadal, tak nie som v podstate chcel ísť do toho na základe tohto, takže asi preto. Super. A druhá otázka je vlastne, že čo na tejto dnešnej etape, ktorú si s nami absolvoval, bolo pre teba také ako top a čo bolo aj trošku horšie, keby som povedal. Tak tým, že som mal v sebe brutálne endorfíny a strašne som sa na vás tešil, lebo teda veľmi, tak krásne bolo to, ak som išiel hore za vami, ako sme sa stretli. Úžasné boli tie výhľady, kde sme sa spolu fotili, to bolo brutálne, to bolo krásne. No a prúser bol to teda, že som bývalý fotbalista a trošku ma zradilo koleno pred finišom a teda tie poslané kilometre boli trošku náročnejšie, ale zase na druhú stranu bolo príjemné to, že som mal vedľa seba ľudí, ktorí ma nechali v štychu a podržali a spoločne sme to nejako dobojovali, takže to bola pecka. A toto asi aj zmysel tých nejakých turistík. Dobre, a čo by som povedal takému verejnosti, že či taká etapa alebo takéto niečo proste, alebo do takéhoto tímu sa zapojiť, či sa vyplatí z hľadiska? Určite sa vyplatí, lebo stretneš ľudí, ktorí za to stoja. A tak ako hovoríme, že Slovensko je nádherná krajina, tak jednoducho niekedy v tom bežnom živote nestretneš fajn ľudí, ale mám pocit, že na tých horách väčšinou sú to ľudia fajn. A pokeď sa s nimi o všetkom možnom a dostaneš teda nejakú takú príjemnú spätnú väzbu, takže z tohto hľadiska určite. Samozrejme treba si zvážiť, na čo ľudia majú, kondička je jedna vec, zdravotný stav druhý, to znamená, že treba si naplánovať také od začiatku nejaké menšie trasy a postupne to nejako pridávať, ale turistika je
úžasná vec. A máme takú krásnu krajinu, že bola by to škoda nevyužívať. Peťo, ďakujeme veľmi pekne, tešíme sa s tebou zase na nejakú ďalšiu túru. A bol si dneska obohatením našej dnešnej etapy. Ďakujem Takže krásne, díky ti. napodobne sa No, teším. nech sa ti darí. Držte sa chalani, budem na vás myslieť a pozbudzovať vás. Díky. Čauko. Chlapi, môžem? Áno, takže tu Môžem. máme tohto exkluzívneho hostia Janka, Ďakujem ktorého za som rád, exkluzivitu. že sme ho spoznali. Ja som rád, že som vás poznal. Hej, tak by si sa nám teda mohol predstaviť a porozprávať nám niečo, prečo si sa vydal na Tak túto ja som Jano Mikulka, trošku som dlhšie mladý ako vy. Mal som tohto roku 60 rokov, tak vlastne je to taký darček na 60-ku a bola to taká výzva, lebo v 60 ešte nemal som prejdené nízke Tatry, takže napríklad na východe vôbec som tie trasy nepoznal. No a Slovensko je nádherné, mám rád turistiku, tak vlastne, že si to venujem a zároveň spoznám túto ďalkovú trasu a tiež som usledoval nejaké 2-3 roky už. Takže myslím, že dozrel čas a možno, že to bola taká prvá chvíľa, že som spoznal vás, takže ako super. Hej. No a tiež je to nejaké také, že či to človek ešte zvládne v takom veku a v tej svojej kondícii, ale nebanujem, že som sa teda na tú cestu rozhodol. No ale s tým súvisia veci, že človek si musí pozriadovať nejaké pracovné povinnosti rodinné a utrhnúť sa na nejakých 25 dní, čo plánujem, je myslím aj pre vás, aj pre mňa asi dosť. Hej. A čo ťa motivuje každým krokom alebo poháňa vpred? No, mňa nemotivuje vtedy, keď ja hmlá nevidím, kde som. Ale keď vidíš tie hrebene a tie obzory, tú nádhernú prírodu, tak ma to nabíja energiou a proste každý ten kúsok tejto krajiny, tejto cesty je nádherný. A to ma nabíja, hej. Jasne. A čo si dáš prvé doma, keď prídeš, aké jedlo? Alebo na aké jedlo sa tešíš najviac? Tak to som nad tým nerozmýšľal. Zákerná otázka. Zákerná otázka, tak ako moja manželka dobre varí, tak mi to bude jedno. Nebudem nejako špeciálne. Ale zase po takýchto etapách mám rád si dám to pivku, aj keď nie som pivkár, dobre to padne, alebo na takej chate. A to hovorím ako výživový poradca, že by som ako aj to nemal hovoriť, ale si myslím, že po takom výkone, keď človek dá 30 km, to dobre padne. A keď máte ešte dobré jedlo a s tým sme sa stretli na tejto ceste, však vy sami viete, tak to bolo fajn. A najkrajší deň alebo najťažší? Zatiaľ? Najťažší deň som mal som krízu, že vlastne bolo mi od žalúdka zle a to keď sme išli, lebo na Andrejcovo som prišiel v pohode a ešte v plnej sile mi chutilo jesť, ale z Andrejcovej po vlastne Čertovicu, som mal problém a možno, že nejaký vírus ma chytil, nechutilo mi potom jesť, takže tam som ledva došiel, to vravím Michalovi, tak s tým spravíme tiež rozhovor, ako Michal, už vylievam vodu na konci asi 4 km. No a to bola taká kríza, najťažší deň si myslím. A potom už ten druhý deň z Čertovice, už to bolo lepšie, ale teraz sme po večerom spali na Andrejcovej útulni, na Ďurkovej a tam ešte tiež som na silu vytlačil Šušovicu do seba. No a dneska už forma je späť, tak to ma teší. Super, no. To boli najtežšie 2 dní pre mňa zatiaľ, no. Ale z hľadiska toho, že nejaký vírus alebo nejaký. No. A toľko. Dobre, tak ďakujeme. Ja ďakujem za interviu aj za nahrávku.